Čaute všetci, chcem vás privítať pri mojom druhom vlogu. Hneď na úvod vám chcem poďakovať za vaše reakcie na môj prvý vlog, ktorý vznikol takým štýlom, že som si povedal, že rozložím si kameru, niečo poviem a nezostriham to. Tak, jak to poviem, tak to proste zavesím na internet so všetkými chybami, so všetkými možno somarinami, ktoré poviem a že nebudem proste sa snažiť o to, aby to bolo dokonalé, ale urobím to takým štýlom, aby to bolo prirodzené. Že vám chcem ukázať, že aj ja som človek, a ja sem tam poviem nejakú blbosť, a ja urobím chybu, ale proste to som ja. A jednoducho nechcem sa na nič hrať, na žiadneho machra, robím chyby a o to mi v týchto vlogoch ide, že vám ukázať aj tie chyby, ktoré robím aj ja, keď rozprávam. Takže preto to robím a e, dostal som od vás brutálne veľa reakcií, čo ma veľmi teší. Naozaj veľmi pekne vám za všetko ďakujem za vaše lajky, komentáre, e, správy, ktoré ste mi poslali, možno vaše zdieľania. Veľa to pre mňa znamená najmä kvôli tomu, že ja ako tvorca najviac potrebujem práve vaše reakcie. Pretože YouTube algoritmus funguje na tom princípe, že videá, na ktoré sa veľa reaguje ten YouTube algoritmus vyhodnocuje ako zaujímavé. Keď mi dáte palec hore alebo palec dole, ráta sa to. Keď mi dáte komentár, tak to je úplne najlepšie, pretože to je ešte väčšia v podstate interakcia a zdieľanie to je úplne najviac. Čiže keď vás môžem poprosiť, pokračujte v tom, reagujte. Palce hore, palce dole, keď môžete aj komentár nejaký stručný v dvoch slovách povedať, čo si myslíte, aj to sa ráta to je taká moja malá prozba na vás. Keď môžete, naozaj reagujte. Ďakujem. No a rozhodol som sa teda, že v dnešnom videu vám poviem niečo o sebe, keďže väčšina vašich otázok teda bola práve o tom, že kto som, odkiaľ pochádzam a tak som si sa rozhodol, že teda vám niečo stručne poviem o sebe. Tak volám sa Daniel, mám 27 rokov, pochádzam z dedinky v okrese Košice okolie, kde momentálne rekonštruujem dom, v súčasnosti bývam v Košiciach a bolo mi povedané, že vraj to na mňa je strašne počuť, že mám taký východňarský prízvuk, takže áno, som z východného Slovenska. <laughs> Veľmi dôležitá otázka, ktorá padla, keďže veľa mojich videí sú na témy ako randenie, vzťahy, ženy, rozchody a podobné záležitosti, či ja sám vôbec mám priateľku. Odpovede áno, mám priateľku, sme spolu už dlhé mesiace, Vrátame to už na roky a bývame spolu. Takže áno, mám priateľku. Čo sa týka mojho osobného života, tak pracujem ako inžinierský geológ. Čo je to inžinierská geológia? Ja konkrétne sa venujem najmä zosuvom. Možno keď poviem zosuv, tak to bude pre mnohých z vás také možno trošku zrozumiteľnejšie. Venujem sa hlavne teda mapovaniu zosuvov robím napríklad monitoring a veci na tento štýl. Podľa mňa mám asi najlepšiu prácu na svete. Chodím do práce naozaj rád. Chodím vďaka mojej práci na miesta, po ktorých by sa niektorým ľuďom ani nesnívalo a chodím tam pracovať. Čiže v podstate naozaj mám prácu, ktorá ma brutálne baví. Je naozaj super. Ale okrem toho teda sa venujem aj iným veciam. Určite ste si všimli môj teda nie môj projekt, ale projekt, s ktorým spolupracujem. Je to projekt Nefer Výhoda, o ktorom som v niektorých videách už rozprával. Ak neviete, o čo sa jedná, tak dole v popise tohoto videa máte odkaz na klub Nefer Výhoda, čo je vlastne uzavretá Facebooková skupina. Prípadne si pozrite stránku www.nefervýhoda.sk, kde sa tiež môžete dozvedieť viacej. Je to v podstate projekt orientovaný na tému, témy ako osobnostný rozvoj, koncentrácia, Online marketing, digitálny marketing, sociálne siete a celkovo v podstate seba rozvoj by som to povedal. Snaha byť v podstate najlepšou verziou samého seba, možno vyzerať lepšie, byť koncentrovanejší, byť zdravší, sebavedomejší. Čiže ak vás tieto témy zaujímajú, tak určite si pozrite tú stránku www.nefervýhoda.sk a ten klub NeferVýhoda, na ktorý odkaz uvediem dole pod týmto videom. Čo sa týka môjho nejakého možno voľného času, tak v podstate celý život športujem. Od malička som v podstate bicykloval, jazdil som kedysi slovenský pohár v zjazde. Momentálne stále bicyklujem, venujem sa napríklad športovej streľbe, venujem sa tiež kalistenike alebo street workoutu, turistike, samotnej geológii, ako som spomínal. A čo by som vám také ešte o mne povedal? Mám rád rýchle auta, športové auta. Mám rád hudbu. Mám rád industriálnu hudbu, rokovú hudbu, metalovú hudbu. Mám rád remeselné pivo, to som tiež už v pár videách povedal. A v podstate rozhodol som sa, že sa stanem najlepšou verziou samého seba. Že jednoducho nebudem riešiť veci, na ktoré nemám dosah. Že sa budem sústrediť na samého seba a že aj chyby, ktoré som v minulosti spravil, že jednoducho nebudem riešiť ale že sa budem posúvať dopredu a rozhodol som sa že svoj čas budem využívať produktívne preto v podstate som aj začal s týmto kanálom pretože som si sám prešiel nejakými vecami a rozhodol som sa vám odozdať hodnotu práve formou takouto formou YouTube videí najmä teda, keďže to je taká moja nosná sociálna sieť by som povedal okrem teda Instagramu a Facebooku lebo je to poďme taká veľmi osobná forma prezentácie to je jedna vec a Práve je to možnosť vytvoriť si taký osobný vzťah. A čo sa týka potom takej ďalšej otázky, ktorú som dostal, je, že kde vlastne na to všetko chodím? To je dobrá otázka. Aby to nebolo zase o tom, že v podstate tam dve na tri, tak ja to beriem stále tak, že úplne prvé teda je, prvá je teda samozrejme moja osobná skúsenosť, to je úplne také akože hlavné druhou, v podstate, druhým takým mojim zdrojom, druhým takým zdrojom všetkých mojich poznatkov, skúseností, ako som spomínal, je práve nefer výhoda. Najmä môj sponzor Maroš Verba, ktorý je môjim veľmi dobrým kamarátom. Taktiež ďalší ľudia z nefer výhody, napríklad Silvia Vargová, sú to fakt ľudia, ktorí sú brutálne optimistickí, pozitívni, sú to ľudia, ktorí naozaj majú na mňa veľmi pozitívny vplyv a som veľmi rád, že som ich spoznal. Som veľmi rád za projekt Nefer Výhoda a veľmi rád s týmito ľuďmi spolupracujem a vďaka ním sa dokážem veľmi posúvať dopredu, čo sa týka takého toho seba rozvoja. Veľmi rád čítam knihy, napríklad čo sa týka slovenských autorov, tak rozhodne Michal Kopecký, potom napríklad určite David Hans, ktorý tiež je veľmi dobrým v podstate zdrojom poznatkov pre mňa. Ale taktiež veľmi rád mám aj napríklad zahraničných youtuberov, najmä amerických youtuberov, ktorí jednak vďaka sledovaniu ich videí sa zlepšujem v angličtine, to je jedna vec a tiež naberám skúsenosti. Čiže to sú v podstate ľudia, ktorí inšpirujú mňa a čo by som také ešte povedal o sebe. Neviem, nič mi už nenapadá, <laughs> preto vám dám opäť priestor, vám, že ak máte vy na mňa nejaké ďalšie otázky, tak dúfam, že na to čo ste chceli som vám zodpovedal, dúfam, že som ani že zabudol a ak áno, tak mi to opäť pripomente niekde v správe. Takže asi toľko z mojej strany pre dnešok, opäť ak máte nejaké otázky, tak buď Instagram, buď Gentleman, prípadne komentár, osobná správa, ako som povedal, na všetky komentáre vždy reagujem. A na čo sa bude dať, na to vám vždycky odpoviem a zareagujem. Takže ešte raz vám ďakujem za všetky vaše reakcie, pokračujte v tom, ste úplne super a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute!